Ďakujeme veľmi pekne, no tak úplne úprimne, bolo to tu skoro plné, by som chcel aj povedať, ako vidíte, trošku sa nám to tu vytratilo, ale zostali tu dvaja najvernejší fanúšikovia. Peťo a Dominik, čaute. Čau. Tak chalani, otázka základná, čo hovoríte na výkon našich chalanov? Myslím, že dnes sa extrémne snažia. Tak začal dobre a dúfam, že aj padne ten prvý gól na našej strane. A začal v pohode a tak neviem čo dodať, nech hrajú ďalej, tak ako hrajú. Chalani hrajú výborný hokej, dobrý forechecking, len treba to šťastie na tie strely. Vy ste na nich trošku nezanevrali, hej? Nie, my sme verili, stále sme verili. Aj še veríte? Aj veríme. Aby sme boli trošku aj takí realisti, aký bude výsledok podľa vás? A tak priaznivo, tak 3-1 pre nás. 3-1 pre nás, tak ty vôbec nie si skromný, počúvaj. Ja súhlasím, ja tiež verím, že... Áno, no v princípe zostáva a platí stále to, čo sme hovorili predtým, ak ste naozaj verní fanúšikovia, byť napríklad týchto dvoch, ale aj ďalších, ktorí tu boli a istotne sa vrátia na ďalšiu tretinu, tak dobehnite. Napriek tomu, že prší, je tu naozaj skvelá atmosféra, ľudí je tu veľmi veľa, len teraz sa rozprchli, lebo si išli dať čajík, tak prídite, je to super. Sme na Hviezdoslavku. Hviezdoslavnom námestí musí byť skutočne veľmi dobrý čaj, ale veríme, že tí diváci sa vrátia a budú naďalej povzbudzovať.